Čaute kamaráti, to je nové video Grécku, alebo ako sa to volá Grécko, part 2. A dneska vám ukážem niečo nové. Mám svoj dvor, ideme do ňoho. Ježi, niekto tam má psa, kamoši, ja sa bojím. Teraz to ukážem, aký mám dvorík. A tu luxus. Takto tu mám. To sa tam aj hral. Tam aj volejba. Bola tam aj futbalka. Som si tam sám hral futbal. Ale neviem ako. Dobre. Má sa to dobre. A teraz dáme tu volejbalnú sieťku. Vám ju ukážem. A počkajte. To vyzerá. No videli ste. Teraz ju dám hore. Tak to vyzerá hore. A som hral raz volejbal s otcom. Bolo to dobre. Vždycky s vami Andrej Redkovič. Kropopas.